Dobrý deň. Vo svojom príspevku, teda, ako povedal pán Matula, sa zaoberám vybranými problémami opakov akademických knižníc v prostredí internetu a pokúsim sa vám trošku priblížiť celú túto problematiku tak, ako ju vidím a tak, kam by mala asi smerovať priamo u nás v Žiline, alebo teda podľa nášho skúmania v Žiline. Na začiatku by som začala asi tým, že podstatná z hľadiska tohto skúmania alebo podstatný z hľadiska môjho skúmania je prvok uspokojenia informačných potrieb. Asi sa všetci zhodneme na tom, že samotné uspokojovanie informačných potrieb prešlo za posledné 10 ročí alebo 20 rokov radikálnou zmenou. Táto nejaká schéma vyjadruje proces uspokojovania informačných potrieb podľa autora Wilsona. Trošku som si to dokresla práve o tie knižnice a o tie nástroje, akým spôsobom sa uspokojujú informačné potreby. Zatiaľ, čo v minulosti sme väčšinou uspokojovali naše informačné potreby v procese hľadania informácií, to znamená v tom druhom kroku, kedy sme komunikovali jeden s druhým a v tomto procese získali odpoveď na naše informačné potreby. V súčasnosti hlavne tým, že máme obrovské množstvo dokumentov, obrovské množstvo informácií, stále sa stretávame s informačným preťažením a podobne, sa stále častejšie kladie dôraz práve na proces vyhľadávania informácií, čo je len jednou z častí alebo takou interakciou nás ako používateľov s nejakým vyhľadávacím systémom za účelom získania informácií, ktorú hľadáme. Toto je súčasný stav, alebo tak, ako vnímame knižnice a iné vyhľadávacie nástroje, respektíve knižnice a u nich opaky, pretože online katalóg je základným nástrojom na vyhľadávanie informácií v internetovom priestore alebo v knižniciach ako takých, sú v súčasnosti považované za vyhľadávacie nástroje a dávajú sa veľmi často do konfrontácie práve s internetovými vyhľadávacími nástrojmi, medzi inými hlavne teda Google. Okrem toho poznáme aj iné nástroje, ale tie nie sú až také podstatné z hľadiska teda môjho príspevku. Čo sa týka samotných knižníc, tak mám tam takú nejakú genézu od samotného katalógu, ktorý nie vždy bol verejne prístupný, cez opak ako verejne prístupný katalóg až po aktuálne trendy opak 2.0, o ktorých vám teda poviem trošičku neskôr. Základným problémom, ktorý riešim, je to, že opaky alebo teda vyhľadávacie systémy knižníc sú využívané aktuálne veľmi minoritne. Je to informácia, alebo teda to, čo všetci asi tušíme, je potvrdené prieskumom výskumnej neziskovej organizácie OCLC z roku 2005. Aktuálne robili ten prieskum aj v roku 2010, ale ešte nemali uverejnené presné výsledky, tak som použila z roku 2005, kde teda vidíme, že opaky knižníc sú využívané tam naozaj v strede úplne minoritne. Vybrala som len teda základné 4 informácie, alebo teda 4 otázky. V prvom rade teda, či respondenti využili aspoň raz uvedené informačné zdroje, alebo teda nástroje, ku ktorým sa dopatrali, cez ktoré sa dopatrali k tým informačným zdrojom. Vidíme, že naozaj využili aj opaky, ale väčšina z nich, alebo väčšia časť z nich využila internetové vyhľadávacie nástroje. Zaujímavé je, že v podstate, kde začínajú respondenti s vyhľadávaním informácií, je tá otázka tu zaradená dvakrát. V prvom rade je to na cieľovú skupinu zameranú, ktorá nebola obmedzená nejakou vekovou alebo špecializáciou. Bola to vzorka od 15 do 60 rokov a zaujímavé je, že aj keď v podstate sa vo výskume obmedzila táto otázka iba na študentov vysokých škôl, u ktorých je predpoklad, že práve oni budú využívať katalógy a knižnice, tak výsledok sa nezmenil. Čiže skutočne aj u tej cieľovej skupiny, ktorá by mala pracovať s kredibilnými informačnými zdrojmi, ktoré sa nachádzajú v tej knižnici, je tu veľký problém a to je to, že opaky nie sú využívané. Na základe toho som sa snažila prísť na nejaké možné príčiny. Ono je to veľmi ťažko nejako zovšeobecňovať, pretože vždy to závisí od konkrétneho prostredia, v akom knižnice pracujú, od konkrétneho typu knižnice, cieľových používateľov a tak ďalej. Napriek tomu som sa pokúsila sformulovať 3 také možné základné príčiny súčasného stavu. V prvom rade môžeme predpokladať, že samotní používatelia nevedia o možnostiach vyhľadávania v opakoch, čiže ich neznalosť môže byť jednou z príčin. V druhom rade je to niečo, čo tak interne môžeme nazvať ich lenivosťou, pretože uprednostňujú okamžitý prístup k informáciám získaným prostredníctvom internetových vyhľadávacích nástrojov, teda Google, aj napriek tomu, že sú si vedomí, že majú nižšiu kredibilitu. To, čo nájdu, nie je také kvalitné ako to, čo sa nachádza v knižniciach. A posledný bod, ktorému sa venujem aj vo svojom skúmaní aktuálne, je fakt, že používateľské rozhranie, alebo respektíve predpoklad, že používateľské rozhranie a vyhľadávacie možnosti opakov sú pre používateľov nevyhovujúce.
Z hľadiska výstavby akéhokoľvek informačného systému alebo webového projektu by sa malo vždy začať skúmať práve od tohto bodu, preto práve ním začínam. V prípade, že by mi moje skúmanie vyvrátilo tento predpoklad a teda používateľia by boli maximálne spokojní jednak s rozhraním a jednak s vyhľadávacími možnosťami, museli by sme sa obrátiť na tie ďalšie faktory. Svoje skúmanie som ďalej zúžila vyslovene iba na akademické knižnice na Slovensku, pretože sú veľmi takým vďačným objektom, nakoľko majú dostatočne homogénne podmienky fungovania, vzájomne sa dajú dobre komparovať tieto výsledky. A na druhej strane je cieľová skupina používateľov a ich samotný charakter, ktorý v podstate ich predurčuje využívaniu hlavne pre vzdelávacie a výskumné aktivity, mi dáva predpoklad ďalšieho rozvoja v zmysle existujúcich trendov. Tu nás sú nejaké teda základné informácie, koľko takýchto akademických knižníc máme na Slovensku. Nebudem sa pritom viacej zdržovať z hľadiska nedostatku času, nejaké bližšie štatistiky alebo teda bližší prieskum je potom uverejnený v plnom článku. No, samotný prieskum akademických knižníc som rozdelila do dvoch častí. V prvom rade do analytickej a v druhom rade do experimentálnej časti. Môžeme začať hneď tou analytickou časťou. Môžete vidieť na nasledujúcej snímke stav akademických knižníc a ich opakov na Slovensku. V tomto pravom hornom rohu vidíme už reprezentatívnu vzorku, ktorú sme si určili na základe teda nejakej analýzy. Vybrali sme knižnice, ktoré sú multiodborové, to znamená, aby sa nám vzájomne dobre komparovali. Také, ktoré majú vlastné webové sídlo, lebo to je už nevyhnutnosťou, a z nich sme vybrali reprezentatívnu vzorku takých, aby každý reprezentoval jeden systém opaku, ktorý je dostupný na trhu. Vyšlo nám z toho Žilinská univerzita so systémom Da Vinci, Banská Bystrica so systémom Cosmotron, potom ďalej je to Virtua, Katolická univerzita v Ružomberku a ďalej je to univerzita v Prešove so systémom Aleph. Myslím, že ich využívate aj tu v Čechách, tieto podobné. No, výsledky mojej analýzy. Tu by som teda mala povedať strašne veľa k tomu, ale skúsim vám vysvetliť aspoň princíp, pretože o tom by som mohla hovoriť veľmi dlho. V prvom rade sme si stanovili niekoľko kritérií, podľa ktorých sme posudzovali tieto jednotlivé vyhľadávacie nástroje. Nebudem ku každému hovoriť, lebo naozaj by to bolo veľmi podrobné, alebo teda veľmi dlho by nám to trvalo. Dôležité je teda povedať alebo poukázať na to, že na základe tohto a na základe tejto mojej analýzy som dospela k faktom, že katalóg v dnešnom ponímaní v knižniciach má jeden základný problém. A to je, že stále knižnice ho ponímajú ako iba jeden z modulov a doplnkovú funkciu vo svojich webových sídlach. To sa následne odzrkadluje od nízkej úrovne aplikácie rôznych prvkov informačnej architektúry, od nejakého od v podstate slabého rozvoja nejakých ďalších funkcionalít a podobne. V rámci tohto porovnania nám najlepšie vyšla Prešovská univerzita so systémom Aleph. Neviem, aký používate tu v Opave, ale napríklad Univerzita v Zlíne ho používa taktiež. Dobre. Ďalším krokom bolo používateľské testovanie. Toto testovanie bolo uskutočnené na vzorke študentov 18. Boli rozdelení do vlastne skupín bakalárskeho, magisterského, doktorandského štúdia, jednak z odboru knižnično-informačných vied a jednak z iných odborov. Pred samotným testovaním ešte absolvovali test informačnej gramotnosti zameranej na overenie ich gramotnosti v oblasti vyhľadávania informačných zdrojov. Z toho nám vyšli, že z tejto skupiny študentov sú dvaja expertnými používateľmi, 12 ich priemerných a 4 sú laickí používateľia. Bez ohľadu na toto zaradenie však všetci používateľia považujú opaky za najdôležitejšiu časť webového sídla knižnice a práve to, prečo by aj oni túto knižnicu navštívili v priestore internetu. Tu je už výsledok toho samotného testovania, skutočne sú to len nadhľadové nejaké výsledky. Z tohto testovania v podstate potvrdili sa fakty aj z tej analýzy, ktorá bola predtým. Vyššie výsledky v podstate, alebo teda ako pozitívne bolo vnímané počas tohto testovania akurát možnosti vyhľadávania, a to taktiež nie u všetkých systémov. Ďalej pertinencia vyhľadávania, to znamená, že systémy vyhľadávajú tak, že neponúknú úplne irelevantné záznamy, alebo teda ich relevancia zo subjektívneho pohľadu je vysoká. Ďalej teda detaily záznamov boli ešte pozitívne ohodnotené a samotné výsledky vyhľadávania a možnosti práce s nimi.
Ostatné veci, čo sa týka teda samotného vizuálneho spracovania, ako je navigačný popisný systém, organizačný systém a vizuálna stránka, boli hodnotené veľmi nízko a boli ohodnotené, alebo teda boli označené ako jednou z príčin, prečo informačná požiadavka nebola uspokojená. Tam v tomto rohu vidíte celkové uspokojenie informačnej požiadavky, takže vidíte, že to bolo dosť nízke. Z toho mi vzýšli teda nejaké závery alebo výsledky. V prvom rade teda vidíme, do akej miery boli uspokojení expertní používatelia, do akej priemerne a do akej laický. Tu je celkom zaujímavé to, že ten priemerný používateľ sa od toho laického veľmi nelíši. Akurát ten expertný používateľ, ktorý je zvyknutý vyhľadávať v knižniciach a je zvyknutý na katalógy, mal tú informačnú požiadavku uspokojenú vo vyššej miere, čo má vzťah aj k tomu, že už vie, ako tú požiadavku zadávať. Ďalším záverom je, že všetci bez ohľadu na to, či sú expertní alebo laickí, by preferovali vyhľadávanie na základe kľúčových slov, ktoré je možné zadávať v prírodzenom jazyku. To znamená, že nie iba parametricky tak, ako je to možné v súčasných katalógoch, ale napríklad tak, ako je to typické pre Google. Nízko ohodnotené prvky informačnej architektúry, k tomu som sa už vyjadrovala, a dôležité sú hlavne dôvody neuspokojenia ich informačnej požiadavky. V prvom rade zadávanie informačnej požiadavky a rozhranie neorientované na používateľa, skôr orientované na knihovníckeho pracovníka. Potom ďalej je tu nedostatok zdrojov a informácií o zdrojoch. To súvisí s tým, že zdroje, ktoré sa nachádzajú v opakoch, naozaj obsahujú veľmi často len stručné bibliografické údaje, chýbajú anotácie, chýbajú odkazy na plné texty alebo rôzne doplnkové informácie. A posledné je teda absencia toho plného textu a sťažená prístupnosť zdrojov, pretože naše katalógy alebo akademické knižnice neumožňujú ani ich rezerváciu na diaľku a podobne. Čiže aj tak je potrebné, aby ten používateľ prišiel do knižnice. Ako by to mohlo vyzerať ideálne teda v budúcnosti? Je to trošičku posunutý ten prvý obrázok, alebo teda ten počiatočný obrázok uspokojovania informačných potrieb. Máme tu teda nejaké tri oblasti. V prvom rade je tu nejaký priestor internetu, ktorý teda obsahuje v sebe niečo. Nad týmto priestorom vyhľadávajú internetové vyhľadávacie nástroje, teda napríklad Google. Doteraz to bolo ponímané tak, že existoval Google, niekde vedľa existovali opaky alebo knižnice a tie ako keby so sebou súperili. Budúce smerovanie nielen od nás, ale celkovo v tejto oblasti už poukazuje na taký trend, že opaky by sa nemali smerovať ako vyhľadávací nástroj, ale skôr ako portál, ktorý je implementovaný alebo je súčasťou webového priestoru a tento portál je prehľadávaný internetovými vyhľadávacími nástrojmi. Je tu vyčlenený ešte z toho internetového priestoru aj z toho dôvodu, že opaky majú alebo môžu priniesť jeden obrovský benefit, a to je sprístupnenie zdrojov, ktoré sa momentálne na internete nenachádzajú. A to sú tie relevantné, kredibilné zdroje. Preto nielen, že teda môžu efektívne prispieť k uspokojeniu informačnej požiadavky, ale taktiež priniesť nové zdroje, ktoré tomu pomôžu. Čo si to ale bude vyžadovať, aby takéto niečo sme mohli uskutočniť? V prvom rade je to zmena pohľadu na opaky. To už som spomínala, opak 2.0 je v tomto prípade chápaný skôr ako portál, nie ako vyhľadávací nástroj. S tým súvisí nová kompetencia, alebo dokonca niekoľko kompetencií v knižnici, lebo v súčasnosti nie sú knižnice koncipované tak, že niekto sa zaoberá priamo len vyhľadávacími nástrojmi alebo teda katalógmi. A taktiež veľmi dôležitá vec, tieto opaky 2.0 sú už koncipované ako samostatná aplikácia. Všetky systémy, ktoré som skúmala, či už Aleph, DaVinci alebo akýkoľvek iný, sú súčasťou nejakého knižničného informačného systému, komplexného, ktorý má katalogizáciu, akvizície, výpožičky a tak ďalej. Nové opaky už sú dodávané ako samostatná aplikácia, ktorá sa dá implementovať veľmi jednoducho na akýkoľvek knižničný systém a tým pádom môže byť široko využiteľný, neprináša až také náklady knižnice, nejaké revolučné zmeny a podobne. Posledným bodom je pokračovanie v digitalizácii, ktorá sa teda u nás len zavádza. Akademické knižnice by teda mali v tejto sfére byť, by som povedala, nejakým takým vedúcim prvkom, aby teda mohli poskytovať hlavne tie plné texty, rozpoznávanie plných textov a podobne. Tak vám ďakujem za pozornosť, prípadne, že by ste mali nejaké ďalšie otázky. Ten výskum je naozaj rozsiahly, takže sa mi nepodarilo, ani sa asi nedá tam uviesť všetko. V článku toho bude viac.